Tak vás zdravím, priatelia, opäť na mojom kanáli Ryby a huby potulky prírodou. Dneska som sa vybral pozrieť k fotopasci, čo som nechal ešte na jeseň pri jednom veľkom kalužisku, s tým, že pevne som veril, že príde minimálne aspoň tá vysoká jelene nejaké a možno aj medveď. Teraz keď som šiel ku fotopasci z boku, tak bola tu medveďa stopa, no len otázka je, že či prešiel kolo fotopasci. Takže uvidíme teda, čo sa podarilo zachytiť na fotopastu. Ideme sa teda pozrieť. Tak priatelia, za mňou je to kalužisko. Zábery z fotopasy som pozrel, no a medveď samozrejme na fotopasci nie je, ale sú tam pekné zábery jeleňov aj vysoké zvery, takže poďte sa spolu pozrieť, čo sa podarilo zachytiť na fotopascu.